financovanie, respektíve tá evidencia toho, ako vôbec moje podnikanie postupuje. A poslednú otázku, ktorú by sme prešli na tomto webinári, ktorú mám v samotnej prezentácii, potom prídu tie vaše otázky, je, ako z firmy dostanem von peniaze na svoj vlastný život, na svoje vlastné fungovanie, na dovolenky, na čokoľvek chcem vo svojom voľnom čase robiť, čo sa nedá vyslovene dať do firmných nákladov, alebo teda nie úplne košer s firemnými nákladmi, to by to bolo. Rád by som teda prešiel k tej prvej otázke, ktorú som si sám položil, a to je, mám ísť vôbec podnikať? Čo na to potrebuje človek vedieť? Tá jedna vec je, ja som vedel, že chcem robiť v oblasti vzdelávania. To bola tá prvá. Ale nevedel som nájsť žiadnu prácu, žiadne zamestnanie, žiadnu ponuku na profesii, ktorá by sa venovala priamo vzdelávaniu. Bol tam možno nejaký manažment vzdelávacieho programu v rámci nejakej korporácie. Z korporácií 2 som predtým odišiel z rôznych dôvodov a nechcel som sa do ďalšej korporácie vracať. Chcel som robiť niečo, čo mi umožní mať slobodu. Čiže nie 9 to 5 job, hej, od 5. do 9. a konečná. Pre mňa to bolo dôležité, aby som si ja vedel manažovať svoj vlastný čas, naplánovať si, čo kedy spravím. Keď sa ráno zobudím z postele, nemusím do tej práce ísť, nemusím nič urobiť. Samozrejme za to, že nič nezarobím. A ďalšia dôležitá vec, ktorú som vtedy riešil, či mám všetky svoje vlastnosti a či som ochotný akceptovať riziko, ktoré s podnikaním súvisí. A neskôr sa to riziko aj prejavilo. A jedno z hlavných rizik je práve to, že či dostanem vôbec zaplatené. Ako zamestnanec je to dosť pravdepodobné, že zaplatené dostanem. Ako podnikateľ na Slovensku žiaľ sa stalo za posledné dekády národným športom neplatenie faktúr, ale k tomu sa môžeme dostať neskôr. Môžeme sa teda pozrieť na tú ďalšiu otázku. Keď už sme rozhodnutí do toho, že áno, idem podnikať, čo teraz ďalej? Potrebujem založiť jednak tú živnosť alebo SROčku. A predtým, než sa viem rozhodovať, či teda živnosť alebo SRO, potom vedieť, čo ma to bude všetko stáť, čo to bude obnášať, ktorá z týchto právnych foriem, aby som vedel sa rozhodnúť, čo je pre mňa to najdôležitejšie, alebo čo je pre mňa to najvhodnejšie. A veľmi rýchlo prejdeme túto otázku. Ako a kde založím živnosť versus SRO? Živnosť je to úplne jednoduché. Keď sa pozrite na to, je to jednotné kontaktné miesto, ktoré dnes vlastne štandardne na odbore živnostenského podnikania na živnostenských úradoch, teda keď to takto povieme polopatisticky alebo takou ľudskou rečou, väčšinou na obvodnom úrade, ktorý je miestne príslušný k vášmu bydlisku, a teda trvalému bydlisku v tomto prípade. Pokiaľ sa nemýlim, jednotné kontaktné miesto aj tuto v Bratislave na ministerstve vnútra, či na tom klientskom centre je schopné založiť živnosť komukoľvek. Keď prídete rovno tam, tak každá živnosť, každé živnostenské oprávnenie, aby sme sa rozumeli, voľakedy bol živnostenský list na x oprávnení živnostenských. Ľudia tam mali všeličo možné od poradenstva po obchod, mal obchod, veľkoobchod, sprostredkovanie a všetky možné činnosti. Vtedy bol jeden živnostenský list. Dnes máte vlastne, aj keď je to napísané na jednom, máte za každú živnostenskú činnosť alebo za to oprávnenie, za ten predmet podnikania, máte 5-eurový poplatok. Platí sa to cez ten elektronický kolok, ktorý v takom špeciálnom bankomate, keď to tak poviem, býva štandardne na tých živnostenských úradoch do dispozícií. Ak to robíte elektronicky, stojí vás to 0. Vtedy ten poplatok elektronicky neplatíte. A každú živnosť takto môžete bez problémov založiť. Chce to ale niečo, čo veľa ľudí ešte v dnešnej dobe nemá, ak máte hlavne občania, ktorý bol vydaný pred rokom 2015. Totiž na to, aby ste mohli elektronicky založiť živnosti, bolo by to cez slovensko.sk, cez túto web stránku, cez tzv. Elektronickú štátnu správu. Na to budete potrebovať certifikát bezpečnostný na tom svojom občaniaku mať schválený, a to sa robí samozrejme na policajnom zbore. Ak toto nemáte, tak pre vás logická alternatíva je ísť na ten živnostenský úrad a dať si tam založiť tú živnosť. Ak tam nie je veľa ľudí, je to fakt, že 5-minútová záležitosť, ak máte premyslené, čo vlastne chcete robiť. V prípade, ak nemáte rozmyslenú tú činnosť, ak máte rozmyslenú činnosť, ale neviete presne, aké je to živnostenské oprávnenie, tie panie na úrade živnostenskom, ja mám veľmi dobré skúsenosti, vždy mi vedeli poradiť, minimálne majú k dispozícii taký, ako som povedal, ministerstvo vnútra vydalo taký zoznam odporúčaných voľných živností, alebo respektíve rôznych živností, a vtedy na základe toho vám vedia poradiť, ktorú živnosť alebo ktoré to oprávnenie si máte zriadiť. V rámci toho živnostenského podnikania je to, myslím si, že veľmi jednoduché, žiadne opletačky s tým nie sú, fakt to vie urobiť každý. Jediné, čo potrebujete splniť, mať samozrejme 18 rokov, aby
spôsobili na právne úkony. Myslím si, že väčšina ľudí v tomto problém nemá. To znamená, že živnosť si vie založiť takmer hocikto sám, bez problémov. SROčka je to trochu iná kráva. Na to, aby ste založili SROčku, potrebujete jednak mať živnostenské oprávnenie pre tú právnickú osobu a zároveň na okresnom súde pre vaše bydlisko, teda pre sídlo tej budúcej SROčky, sa tá SROčka zapisuje do tzv. Obchodného registra, o ktorom ste určite už počuli. Potrebujete k tomu viaceré dokumenty, či už je to zakladateľská listina, ak ste samostatný, teda jednoosobová SROčka takzvaná, alebo spoločenskú zmluvu, ak vás je teda viac. Je tam viacero dokumentov, ktoré potrebujete popodpisovať, a najprv ich musí niekto urobiť. Sú na to rôzne vzory na internete. Keď už máte zakladať firmu, a hlavne ak je to s viacerými partnermi, teda s viacerými tými spoločníkmi, ja odporúčam ísť kvôli SROčke vždy niekomu, kto sa tomu venuje, aby vám tú SROčku založil. Ja osobne som zakladal svoju SROčku v roku 2017, dal som všetko právnikovi. Čo ma to stálo, povedal som právnikovi na jednom telefonáte, čo som chcel, a právnik všetko spísal, dal to dokopy, stalo ma to jednu cestu za právnikom, stretli sme sa rovno u notára, všetky podpisy sme overili, celkovo ma to stalo asi pol hodinu času, nejakých 600 €, s tým, že právnik kompletne všetko urobil na kľúč. Možno si poviete, že 600 € je veľa, dnes máte na internete rôzne 200 € a podobné inzeráty, nedajte sa tým napáliť, pretože veľakrát ten poplatok zahŕňa len oficiálne štátne poplatky, to znamená zápis do obchodného registra, čo je okolo 100 €, a samozrejme tie živnostenské oprávnenia, ktoré v tej SROčke budete mať, také tie základné. Veľakrát to nezahŕňa prácu tých spoločností, ktoré tú SROčku zakladajú. Čiže nakoniec môžete pri tej faktúre 400-500 € tak či to onak skončiť. Nám právnik v tom čase poriešil absolútne všetko, vrátane zaregistrovania na daňový úrad, vrátane otvorenia účtu v banke, čiže ja som reálne, ma to stalo asi pol hodiny času. A môj čas bol oveľa drahší než tie peniaze, ktoré som právnikovi zaplatil. Takže je to vždy uvažovať nad tým, že koľko je hodný môj čas a čo v tom čase viem robiť v tom svojom core biznise, čiže v tom svojom predmete podnikania, ktorý chcem robiť v tej svojej budúcej firme. Čo musím riešiť s úradmi? To je veľmi dôležitá otázka, ktorú tiež sa ma klienti pýtajú. Najprv bediem tú spodnú časť. Pre obe formy podnikania v dnešnej dobe je potrebné si vybaviť po tom, čo máte tú firmu samozrejme založenú, tzv. Elektronickú komunikáciu s daňovým úradom. Dnes už aj živnostníci a SROčky sú povinné s daňovým úradom komunikovať elektronicky, to znamená všetky hlásenia, všetky výkazy, všetky daňové priznania musíte posielať elektronicky. Či už vy, alebo môžete to preniesť na svojho účtovníka, ktorý väčšinou ľudia, ktorí robia účtovníctvo, alebo firmy, ktoré robia účtovníctvo, prístup do portálu daňovej správy majú a vedia tým pádom posielať tie výkazy za vás. V každom prípade vy musíte v prvom rade toto vybaviť, ak nedáte nejakú plnú moc niekomu, kto vám napríklad zakladá tú firmu. Druhá vec, ktorá je spoločná pre SROčky aj živnostníkov a SROčky, je dôležitá otázka, či budete mať nejakú stálu prevádzku. To znamená, povedzme si to po lopate, nejakú kamennú prevádzku. Vtedy prípada do úvahy iné úrady, čiže hygiena, ktorá musí tú prevádzku schváliť, že zodpovedá všetkým hygienickým nárokom. Druhá vec je, ak máte napríklad zamestnancov, je jedno, či ste živnostník, či ste SROčka, potrebujete znovu riešiť bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci, či tzv. BOZP, požiarnu ochranu, ak máte nejaký priestor, v ktorom ten zamestnanec funguje a pracuje, a on s tým musí tiež vedieť pracovať, aby tam nespôsobil nejaký klient, ktorý tam príde, požiar povedzme. A pracovná zdravotná služba je tiež vec, ktorú musíte riešiť ako podnikateľ, keď máte zamestnancov. Čiže to, aby pracovné prostredie, v ktorom zamestnanci pracujú, spĺňalo všetky zdravotné predpisy pre danú kategóriu zamestnancov. Čo je kategória zamestnancov? Máme 4 kategórie zamestnancov. Je to od úplne jednoduchých prác po nejaké kancelárske, potom sú tam s nejakým miernym rizikom a potom vyslovene práca v nebezpečnom prostredí, povedzme baníci alebo niekto, kto robí v jadrovej elektrárni alebo v nejakom chemickom podniku, že robí vyslovene s chemikáliami alebo v laboratóriu. Teraz je to kvôli korone celkom aktuálna vec. Ľudia, ktorí robia v laboratóriu, sú naozaj vystavení životnému ohrozeniu. Čiže tam tiež tá pracovná zdravotná služba má svoj zmysel. Čo sa týka rôznych vecí, ktoré sú pri živnosti a SROčke, živnosť, ak chcete mať dobrovoľné odvody ako začínajúci živnostník, tak samozrejme sociálna poisťovňa je tá inštitúcia, na ktorej sa potrebujete prihlásiť. Ak nechcete, tak v tom prípade sa tam prihlasujete až vtedy, keď ste povinní platiť odvody. Ale to už vám sociálna poisťovňa oznámi sama na základe vášho predchádzajúceho daňového priznania.
SROčka určite budete potrebovať mať ten elektronický občaniak, čiže tzv. Občaniak s čipom, na ktorom máte schválený bezpečnostný certifikát policajným zborom. Na základe toho sa dokážete cez čítačku kariet, cez čítačku občaniakov prihlásiť do slovensko.sk, do tej internetovej stránky, do takej užívateľskej sekcie. Tam potom s vami štát komunikuje elektronicky, čiže posiela vám tam napríklad aj ročné zúčtovanie, výsledky zúčtovania z daní, posiela vám tam rôznu komunikáciu od rôznych inštitúcií, dnes už dokonca aj zdravotné poisťovne a sociálne poisťovne vám tady vedia posielať komunikáciu, aj keď majú oni svoje elektronické schránky. A takisto aj rôzne ďalšie úrady komunikujú vyslovene cez túto elektronickú schránku, čiže musíte mať zriadený prístup a musíte tam chodiť a prezerať si tie správy. Čo je výhoda, je to, že môžete si tam nastaviť mailové notifikácie. To znamená, nemusíte tam chodiť každý deň, nie je potrebné, aby ste vyslovene strážili tú schránku ako oči v hlave. Je potrebné, aby ste ju sledovali. A dá sa to robiť tak, že si nastavíte notifikáciu, ktorá vám príde o tom, že vám prišla nejaká správa do vašej e-mailovej schránky, akúkoľvek si nastavíte, do každej to vie poslať. Mám akurát také informácie, že niektoré doménové e-maily, čiže ak máte napríklad e-mail s menom svojej firmy, čiže s doménou svojej firmy, tak vtedy môže byť problém, že vám to váš server prevádzkovateľa tej e-mailovej služby vyradí do spamu alebo vôbec sa to k vám nedostane, takže preto by som skôr odporúčal. Gmail mám overený, bez problémov to funguje, čiže na toto mám nastavené aj ja a v pohode viem všetky správy takto čítať. Jediná vec, ktorá mi pritom napadne, je, že neviete rovno si prečítať z e-mailu tú správu, vám to nepošle totiž správu, len notifikáciu o tom, že vám tam nejaká správa prišla, čiže musíte sa tam nejak následne prihlásiť. Poďme ďalej. A to je veľmi dôležitá otázka, ktorú sa ma pýtajú klienti, asi tá najčastejšia. Koľko mi zožerie štát, respektíve koľko mi zostane po tom, čo vyfaktujem a čo dostanem na účet. Či už je to ako živnosť alebo SROčka. Úplne jednoduchá situácia. Hneď ako začínajúci podnikateľ, ako živnostník, ste povinní platiť minimálne zdravotné odvody za predpokladu, že nie ste popri tom ešte niekde zamestnaní. Hej. Toto treba vždy zobrať do úvahy, lebo tam je vždy veľa výnimiek v tých zákonoch. Ale zoberieme si klasický príklad. Založili ste živnosť, máte teda len živnosť, žiaden iný príjem nemáte, žiadnu inú formu pracovnoprávneho vzťahu tiež nemáte, tak platíte tie základné odvody, tie minimálne zdravotné odvody 70,91 je na tento rok určené. V prípade, že by ste chceli platiť dobrovoľné sociálne poistenie, je tam niekoľko balíčkov, mám taký dojem, že je 5 alebo 6. Z ktorých si vyberiete, čo všetko chcete mať z toho sociálneho poistenia pokryté, ale nemusíte to na začiatku podnikania ako živnostník robiť. Ja osobne odporúčam nedávať sa poistiť sociálne, dokiaľ to nie je nevyhnutné, že vám to štát prikáže. Jedine v dvoch prípadoch. Ten prvý je, ak chcete hypotéku, pretože na základe toho banky veľakrát posudzujú, či máte nejaký príjem a aký máte teda príjem. Okrem toho, že predložíte samozrejme účtovné závierky. Z tohoto banka vie, ale nie napríklad hypotéku len, ale aj rôzne ďalšie úvery spotreba, keď idete žiadať ako živnostník, tak banka sa veľmi rýchlo vie pozrieť, aj pracovníci pri prepážke veľakrát to vedia, majú prístup do systému a ten systém vie vytiahnuť rovno, koľko platíte odvodov a z toho vypočítať, akú výšku úveru by vám banka mohla teoreticky dať. Aj nejaký spotrebák, ku ktorému netreba deklarovať vyslovene príjem. Keď je to dôležité tiež, hlavne dámy, ak budete si ísť na matersku a budete živnostníčky, odporúčam platiť sociálne poistenie, pretože práve z toho vám bude vyratúvať štát, teda sociálna poisťovňa matersku, prípadne rodičovský príspevok. Takže ak človek začne s podnikaním a vie, že chcem povedzme mať deti v priebehu, 1-2 rokov, tak ideálne, aby začal sa platiť tieto odvody, pretože potrebujete byť poistení na to, by ste dostali priznaný nárok na matersku 9 mesiacov minimálne predtým, než začnete tú matersku poberať. A keďže materská sa poberá, neberiem teraz korona situáciu, hej, to je špecifická situácia. Za štandardných podmienok začínate poberať matersku 6 týždňov pred plánovaným termínom narodenia dieťaťa. Čiže vy to vlastne neviete oklamať tým, že začnem platiť až vtedy, keď viem, že som tehotná. V tomto prípade je lepšie skôr, keď plánujete tehotenstvo a držím vám palce, že sa vám to podarí, tak začať platiť odvody čo najskôr. Minimálne tých 9 mesiacov predtým, než viem, že chcem teda mať dieťa. Jasne, nedá sa to vždy vypočítať. Ale
treba na to upozorniť, že treba byť obozretný v tomto, pretože môžete potom dojsť o veľa peňazí od štátu práve tým, že začnete platiť príliš neskoro. Čo sa týka dane z príjmu, to je na tento rok schválená novinka. Za rok 2020, keď budete podávať 2021 do 31. marca, respektíve v predĺženom termíne do konca júna, daňové priznanie, tak mikropodniky majú tú možnosť platiť len 15% daň z príjmu namiesto 19%. Lenže, ako už sme zvyknutí v tejto našej krajine, každý zákon má nejaké ale. A to ale hlavne, čo vám poviem, ak máte viacero firiem, ako ja mám aj živnosť, aj SROčku, nesmiem fakturovať medzi tými firmami, pretože ak takéto niečo urobím, tak okamžite mi padá nárok na tých 15% dane z príjmu, musím platiť 19% aj z jednej, aj z druhej firmy. Čiže ak máte viacero firiem, určite nerobte to, že budete medzi sebou fakturovať. Ak teda nedokážete tým získať viacej peňazí v jednej alebo druhej firme, než koľko by ste ušetrili na tej 4% dani, tom poklese daní, ktorý vám z toho môže vzniknúť. Čo sa týka druhej podmienky, ktorú viem, že máme, je tiež dôležité, aby ste si... Rozmýšľam, ako to bolo. Vrátim sa k tomu neskôr, musím si spomenúť, ako to presne bolo. Čo sa týka SROčky, potrebujete tiež riešiť odvody. V prípade, že nemáte žiaden iný príjem, žiaden iný zamestnanecký pomer, nemáte popri tom ešte živnosť, znovu ako spoločník SROčky musíte platiť 70,91 do zdravotnej poisťovne, čiže ako samoplatiteľ v tomto prípade. Čo sa týka vášho nejakého pomeru v rámci tej SROčky, alebo akým spôsobom upraviť tie vzťahy právne, keď ste konateľom alebo teda spoločníkom SRO a chcete vykonávať tú činnosť, môžete byť konateľom bez zmluvy, čiže ste len zapísaní v obchodnom registri. Ďalšie možnosti, ktoré sú také úplne najčastejšie, je, že môžete mať pracovnú zmluvu s tou vašou SROčkou, čiže môžete byť zamestnanec vlastnej firmy. Prepáčte, ja si vypnem túto zvuk, nech nás to neruší. Tá druhá možnosť, v tomto prípade teda sa to chová ako hoci ktorá pracovná zmluva, musíte mať vlastne všetky odvody zamestnávateľa aj zamestnanca, daň z príjmu za vás odvádza vaša vlastná SROčka, je to ako hoci ktoré zamestnanie, hoci kde mimo. Čo je akurát taká vec, že neplatíte tzv. Do garančného fondu príspevok, to je vlastne súčasťou sociálneho poistenia a tým pádom, keby ste vy prišli o to zamestnanie v tej vašej SROčke, napríklad, že skrachuje a nemáte si z čoho vyplatiť mzdu, tak štát, teda sociálna poisťovňa, vám nevyplatí žiadne peniaze. Hej? Ak ste štandardný zamestnanec, tak z toho garančného fondu sa teda platia peniaze vo výške tej vašej mzdy a plus prípadne odstupné, ak váš zamestnávateľ nemá možnosť vám vyplatiť mzdu, že napríklad skrachuje, nemá peniaze, dostane sa do insolvencia, teda, že má problémy s likviditou. V tomto prípade, ak ste zamestnancom vlastnej SROčky, toto neplatí. Druhá možnosť je tzv. Zmluva o výkone konateľa, ktorú ja mám sám vo svojej vlastnej SROčke. Tá je v podstate, čo sa týka odvodov, presne rovnako na tom ako pracovná zmluva. To znamená, tých 35% odvádzate za zamestnávateľa, ďalších 14% za zamestnanca plus ešte daň z príjmu. Je tam jedna výhoda, pretože ako konateľ nemusíte mať miesto práce. To znamená, že nemusíte vydeklarovať, kde pracujete, a v tomto prípade je to jednoduchšie, hlavne keď potrebujete cestovať ako konateľ, keď potrebujete navštevovať klientov, keď potrebujete ísť do zahraničia a odtiaľ potrebujete pracovať. Takže toto je celkom veľká výhoda, plus ako konateľ na zmluvu o výkone konateľa nemáte nárok na stravné v zmysle, nepotrebujete zabezpečiť gastaráča, alebo teda stravovanie zamestnanca. Čo je celkom fajn, lebo nemusíte tým pádom robiť žiadne pracovné výkazy, čiže ďalšia byrokracia pre štát, a riešiť to, že či vaša firma vlastná má vám niečo vyplatiť na gastaráčoch a tak ďalej. Je to dôležité, čo je pre vás dôležitejšie, či mať nejakú možnosť sa prestreľovať, čiže na tej gastaráče viete si nakúpiť aj v potravinách, nemusíte len chodiť do reštaurácie, alebo či si zoberiete tak, že nemusíte riešiť tú byrokraciu okolo a vtedy si zvolíte tú zmluvu o výkone konateľa. Dá sa to robiť na rôzne ďalšie zmluvy, je tam mandátna zmluva, cez ktorú to viete robiť, tam sú zase iné predpisy k tomu. Je to dôležité vždy sa pobaviť s vašim účtovníkom alebo s nejakým poradcom, čo je vhodné v tom vašom prípade. Daň z príjmu, podobne ako pre živnostníkov, tiež platí 15% za predpokladu, že nefakturujete medzi svojimi vlastnými firmami. A druhá dôležitá vec,
ktorá súvisí s tým, ako dostať peniaze von z firmy, je, že potrebujete si vyplatiť napríklad podiel na zisku. Čiže vy, keď podnikáte v roku 2020-2021, podáte daňové priznanie, v rámci toho vy už ste predtým rozdelili zisk. Čiže ak rozdelíte v rámci valného zhromaždenia SROčky zisk na výplatu, to znamená, vyplatíte sám sebe ako spoločníkovi ten podiel na zisku, tak z toho platíte ďalší 7% daň z podielu na zisku štátu. Či je to výhodné, alebo nie je to výhodné, treba vedieť, koľko peňazí chcete vyplatiť. A druhá vec, či máte možnosť vyplatiť nejakým iným spôsobom, k tomu sa dostaneme. A dôležité pre obidve formy podnikania je, či ste plácom DPH. Daň z pridanej hodnoty, kedy sa oplatí byť plácom, veľmi jednoducho poviem, keď napríklad obchodujete so zahraničím a fakturujete do zahraničia. Vtedy vám to umožní, že fakturujete bez DPH a túto DPH tým pádom nemusíte zaplatiť. Veľmi zjednodušene povedané. Kedy sa vám to tiež oplatí, napríklad kupujete auto z zahraničia ako firma, vtedy sa vám tiež oplatí, pretože štát vám potom môže vrátiť tú DPH z toho auta za predpokladu samozrejme, že nemáte daňovú povinnosť, čiže vaša daň na výstupe neprekročí daň na vstupe, ale DPH sa nevieme v tomto momente v tej kalkulovať. Počujem sám seba, nejakú ozvenu. Niekto mal asi zapnutý mikrofón. Poďme ďalej. Ako je to s účtovníctvom? V rámci živnosti a SROčky existuje niekoľko možností, ako evidovať príjmy a výdavky, tak to poviem, alebo náklady a výnosy. Pri SROčke je to úplne jednoduché. Tam máte zo zákona povinnosť, z obchodného zákonníka vám vyplýva viesť podvojné účtovníctvo. Nič iné neexistuje, žiadna iná forma. Musíte podvojné účtovníctvo viesť a buď si ho vedete sami, alebo v tomto prípade, ak sa nechcete účtovníctvom zdržiavať, ak nie ste účtovníci, ak nemáte to vyštudované, nemáte v tom prax, veľmi odporúčam zveriť to do rúk profesionálnemu účtovníkovi, pretože sú tam veci, ktoré vy jednoducho nemôžete vedieť, ak máte byť odborník v tom, čo potrebujete robiť v tom vašom core biznise. Nie je to čokoľvek. Účtovníctvo je kompletne celá nová problematika. Naštudovať si ju má zmysel podľa mňa len vtedy, ak vy chcete byť sám účtovník a robiť takúto službu pre svojich klientov a brať za to peniaze. Inak robiť účtovníctvo sám sebe má zmysel len vtedy, ak chcete vedieť, čo to všetko obnáša a vďaka tomu si môžete lepšie vážiť robotu účtovníka. To je akože taká celkom vec. Mám klientov, ktorí si sami vedli účtovníctvo, povedali nikdy v živote, radšej ti za to zaplatím. Hej. Ja osobne nie som účtovník, mal som účtovníctvo na vysokej škole, robil som veľa s účtovnými zábierkami, s niekoľkými tisícmi účtovných zábierok ako overový analytik, čiže rozumiem výstupom z účtovníctva, rozumiem princípom, ako sa účtuje, ale neviem účtovať, pretože to nie je to, čomu sa chcem venovať. Dôležité je skôr vedieť pre mňa interpretovať tie výstupy z toho účtovníctva, čo to pre toho môjho klienta znamená, čo to znamená pre mňa samého ako podnikateľa a na základe toho sa vedie rozhodovať. Čo sa týka živnosti, sú tam 3 formy, ktorými môžete viesť nejakú evidenciu tých príjmov a výdavkov. Hovoríme o príjmoch a výdavkoch v rámci živnosti, tam neexistuje výnosy, náklady, toto je skôr pre podvojné účtovníctvo. Neviem, či rozumiete pojmom výnos, náklad veľmi zjednodušene. Vystavíte faktúru, máte výnos, ale to neznamená, že máte peniaze, to je na tomto dôležité. Peniaze máte až vtedy, keď máte príjem, čiže keď to príjmete na účet alebo v hotovosti. A čo sa týka nákladov, znovu dostanete od niekoho faktúru, keď niečo nakúpite, ešte si za to nemuseli zaplatiť, ale vy už vlastne to máte v nákladoch a vám to znižuje, vo väčšine prípadov vám to znižuje základ dane z príjmu, čiže zaplatíte z toho menšiu daň. A štát sa nerozlišuje, či to je zaplatené alebo nie. Ak je to zaplatené, vtedy je to výdavok. Hej? Čiže v tomto je ten zásadný rozdiel. V tom podvojnom účtovníctve je to skôr o tom, že či vám vznikla nejaká povinnosť zaplatiť, respektíve pohľadávka, čiže právo na to dostať v budúcnosti peniaze. V tom jednoduchom účtovníctve, respektíve v tej živnosti, je to vyslovene o príjmoch, výdavkoch, počítajú sa len peniaze, ktoré dostanete a peniaze, ktoré odošlete z účtu, respektíve z pokladne. V tomto je to teraz dosť zákerné, pretože hlavne tá teraz korona pomoc pre malých a stredných podnikateľov, ako to vláda volá, je veľmi zákerná v tom, že ako SROčka sa tam počíta hlavne ten obrat a tržby. A to znamená výnosy. Čiže ak vy ste napríklad v januári, februári získali zákazku, v marci ste ju zrealizovali, vyfakturujete ju alebo vyfakturujete v apríli, tak vy síce nemáte pokles tých výnosov, povedzme po 40%, lenže vám nakoniec nikto nezaplatí, pretože ten váš klient musel mať zavreté a nebude mať peniaze vám zaplatiť. A to štát žiaľ nezaujíma, čiže vy pomoc nedostanete. To je taká dvojsečná zbraň, ktorá v tejto štátnej pomoci žiaľ je a s týmto sa budú musieť podnikatelia popasovať.
Poďme ale späť k veci. Čo sa týka živnosti, máte možnosť viesť tzv. Jednoduché účtovníctvo, to je vlastne zjednodušená forma účtovníctva, ktorá má svoje zákonné predpisy. Daňová evidencia je plus minus niečo ako jednoduché účtovníctvo. Je to skôr to, že vy evidujete niekde, môže byť excelovská tabuľka, nemá to určenú formu, nemá to úplne určené predpisy, ako máte tie náklady, či tie výdavky a príjmy sledovať. V každom prípade potrebujete ju viesť a potrebujete pri prípadnej daňovej kontrole preukázať, že áno, túto v tomto Exceli som viedol nejakú tabuľku, toľko to mi z tohto vyšlo zaplatiť daň a takú daň som odviedol. Čiže nie je to vyslovene len o tom, že zoberiem faktúry, spočítam, zaplatím daň. Potrebujete to evidovať. No, hovorím, je to voľnejšie než samotné účtovníctvo. Paušálne výdavky je ten najjednoduchší spôsob. Paušálne výdavky znamenajú dnes do 60% si môžete z vašich príjmov, ktoré vám prídu na účet, respektíve do pokladne ako živnostníkovi, o 60% vlastne znížiť ten daňový základ v prvom rade. Pretože na to sa štát nepýta. Či ste naozaj tie peniaze na to podnikanie tých 60% vynaložili alebo nie, na to sa štát nepýta, ale pozor, je to len do výšky 20 000 eur. Čiže ak zarábate povedzme 50 000 a 160% je 30 000, vy môžete uplatniť len 20 000 do tejto hranice. V rámci tých paušálnych výdavkov zo všetkého ostatného musíte zaplatiť daň. No, plus minus. Je tam ešte nezdeniteľná časť základu dane. O tom si povieme keď tak niekedy na budúce, alebo keď sa na to nebude niekto pýtať. Čo je dôležité, ako živnostník, keď ste plácom DPH, musíte viesť jednoduché účtovníctvo, respektíve podvojné. Nemôžete viesť daňovú evidenciu alebo paušálne výdavky. Ak ste plácom DPH, musíte viesť účtovníctvo. Živnostník sa samozrejme môže rozhodnúť na základe zákona, že bude viesť podvojné účtovníctvo, ak si tak zvolí. V čom je výhoda podvojného účtovníctva? Podľa mňa podvojné účtovníctvo je oveľa zrozumiteľnejšie a tým, že je tam podvojné zápisy, čiže každý zápis, každá transakcia sa mi účtuje na dvoch rôznych účtoch, oveľa rýchlejšie viem nájsť nejakú chybu, pretože mi to vyskakuje niekde, že niečo chýba alebo niekde niečo vyvstáva navyše. Jež to jednoduché účtovníctvo, tam nájsť chybu znamená, že veľakrát potrebujete prejsť veľmi veľa rôznych transakcií, ktoré máte zaúčtované na to, aby ste tú jednu chybu našli, lebo nemáte tam tú dvojnú kontrolu. Dnes vlastne v rámci podvojného účtovníctva vám účtovné programy rovno vyhlásia, keď niekde niečo zle zaúčtujete, takže veľakrát vás na to vie aj ten program ako taký upozorniť. Poďme na takmer poslednú otázku. Ako s firmy dostanem von peniaze? To je veľmi dôležitá otázka, pretože z toho žijete. Nežijete z výnosov, nežijete z toho, čo ste vyfakturovali, nežijete z toho, čo máte vo firme. Váš osobný život samozrejme funguje na základe toho, čo dokážete z tej firmy dostať von. V rámci živnosti a SROčky je tam obrovský rozdiel. V rámci živnosti je to úplne jednoduché, easy peasy. Máte účet, na ktorý dostanete peniaze, koľkokoľvek z tých peňazí môžete do tzv. Osobnej spotreby, tak toto nazýva zákon v rámci jednoduchého účtovníctva, previesť na nejaký iný účet, môžete to minúť priamo z toho živnostenského účtu. Nikto sa na to nepýta. Toto sa neúčtuje, neznižuje vám to základ dane, zároveň nepýta sa štát, že či ste to minuli na niečo, čo súvisí s tou živnosťou alebo nie. Ja však napriek tomu odporúčam každému svojmu klientovi, ak je živnostník, má aspoň 2 účty v banke. Ideálne v tej istej banke a poviem prečo. Na jeden účet mať prijaté všetky podnikateľské platby a z toho všetky podnikateľské platby, to znamená tie výdavky, ktoré súvisia s podnikaním, financovať. Všetky peniaze, ktoré potrebuješ minúť na svoje vlastné fungovanie ako človeka, čiže na strávu, na oblečenie a tak ďalej, na svoj nájom napríklad, ktorý nevieš dať do nájmu firmy, čiže to nie je napríklad kancelár, je to miesto, kde bývaš a ďalšie náklady na tvoje cestovanie, na tvoje výlety, tvoje zážitky, tvoj voľný čas môžeš bez problémov z toho účtu vyťahnuť. A práve preto tie 2 účty, preto aby si mal jeden len na tie podnikateľské veci, tie, ktoré sa týkajú podnikania, čiže príjmy a výdavky. Ten druhý účet je veľmi dôležitý a práve na to, aby si všetky peniaze odtiaľ previedol na ten druhý účet, ktorý budeš mať tzv. Súkromný, z ktorého budeš platiť všetky tie súkromné výdavky. Výhodou v tom je práve to, že máš lepší prehľad o tom, čo naozaj míňaš na to podnikanie a koľko vlastne peňazí ťa stojí tvoj vlastný život. A zároveň vieš, koľko peňazí môžeš minúť, aby sa ti nestalo, že zaplatím si teraz výletík a nebudem mať z čoho zaplatiť odvody. Hej? To by bolo celkom prúser.
Ďalšia vec, ktorá je na tom výhodná, že jednak je to lacnejšie. Ak ti niekto vedie účtovníctvo, prídeš za účtovníkom a dodáš mu účet, ktorý má takto 5 rôznych strán, na ktorom máš nákupy v Tesku a podobne. Ten účtovník, keď robí napríklad účtovníctvo, on musí zaúčtovať každú jednu transakciu. To, či ju zaúčtuje ako daňovú alebo nedaňovú, či ti ovplyvňuje základ DPH, či základ dane, respektíve aj DPH, ak si plácom DPH alebo nie, je vyslovene na ňom, ako to zaúčtuje a na tom, čo mu zákon dovoluje, ale on musí každú transakciu zaúčtovať. Čiže je zbytočné, aby ti účtovník zaúčtoval tam nákupy v Tesku, jedlo, ktoré nesúvislo s podnikaním a tak ďalej. Mal som klienta, ktorý doniesol výpis z účtu a mal tam nákup v Durex e-shope. A moja mama, teda účtovníčka, moja spoločníčka v SROčke, sa klienta potom pýtala, čo to vlastne je za nákup a prečo to súvisí s podnikaním. Takže aj takéto veci sa stávajú. A je to celkom nepríjemné pre toho účtovníka sa na takéto veci pýtať a je to aj potom nepríjemné pre toho podnikateľa odpovedať, čo to tam má znamenať. Čiže odporúčam preto mať 2 účty minimálne ako živnostník. Čo sa týka SROčky, je to trochu komplikovanejšie, nie je to nemožné, je to tiež niečo, čo sa dá riešiť, ale už to nie je také, že dojdem, vyberiem si, koľko peňazí potrebujem a bez problémov ich môžem minúť na čokoľvek, respektíve, že z toho účtu SROčky môžem platiť čokoľvek. Tá SROčka funguje trochu iným spôsobom, pretože je to právnická osoba, čiže je to úplne iná osoba. Z pohľadu zákona je to právnická osoba, je to iná osoba, než si ty, ako fyzická osoba, nepodnikateľ v tomto prípade, čiže ako ten súkromník, ako to poviem, tá súkromná osoba, ako to niektorí hovoria. Máš niekoľko možností. Tie úplne najzákladnejšie, ako vytiahnuť peniaze z tej SROčky sú, že máš tam nejakú dohodu, dohodu vykonaní práce, dohodu o pracovnej činnosti, máš tam pracovnú zmluvu, máš tam zmluvu o výkone konateľa, čokoľvek na základe zákonníka práce, ale potom treba počítať s tým, že to správa ako ktorákoľvek pracovná zmluva. To znamená, že z peňazí, ktoré ty dostaneš a keď si ich chceš vyplatiť, musíš z nich odviesť odvody a daň z príjmu. Čiže je to dosť veľa peňazí, ktoré zaplatíš štátu vlastne z tejto zmluvy. Preto aj množstvo majiteľov firiem má len také symbolické tie zmluvy, napríklad na 50 €, aby aspoň nejaké odvody mali niekde zaplatené a nemuseli platiť tie minimálne. Týmto sa dajú celkom pekne znížiť tie odvody. Zároveň nejaké peniaze vieš dostať z tej firmy von, ale v tomto prípade je to skôr na to, aby si nemusel platiť tie minimálne odvody, tých 70 €. Vieš sa dostať napríklad aj na to, že dáš si tam 1 hodinu týždenne, že sa venuješ tej SROčke ako konateľ a vtedy ti to možno napríklad že platíš, odvody 15 € celkovo kompletne aj s daňou. Hej. Takže vieš na tom celkom dobre ušetriť. Ale vtedy tie peniaze nedostaneš von. Nie v takom množstve, ako by si ich možno potreboval pre svoj život. Čo sa týka podielu na zisku, tam sme si už hovorili o tom, že ten podiel na zisku si ale môžeš vyplatiť až nakoniec, keď urobíš účtovnú závierku, alebo tvoj účtovník, keď zistíš, aký máš zisk a ten zisk potom rozdeľuješ v rámci valného zhromaždenia. Ten zisk, samozrejme, ak máš zisk, potrebuješ najprv odviesť do rezervného fondu takzvaného, to je zo zákona povinnosť, tam musíš odviesť 2% minimálne z toho zisku každý rok, keď ho dosiahneš. A potom si môžeš rozdeliť ten zisk na výplatu. Nie dividendy sú tu v akciovej spoločnosti, ale tzv. Podiel na zisku v rámci SROčky. Z toho potom zaplatíš 7% daň, takže stále sa to môže oplatiť viac než cez tú mzdu. Aj myslím, že sa to oplatí oveľa viac. Nevýhoda je tá, že tú mzdu si môžeš vyplácať kontinuálne celý rok, každý mesiac, kdežto ten podiel na zisku si vyplatíš len raz na konci roka, respektíve po skončení toho účtovného roka. Cestiaky, to je taká celkom zaujímavá vec, pretože ak máš napríklad auto, alebo aj keď auto nemáš, tak vieš dostať peniaze von na služobné cesty. Zákon o cestovných náhradách tebe ako konateľovi umožňuje chodiť na služobné cesty na teda účely podnikania, na účely robenia tej firemnej činnosti. A vtedy môžeš si na základe zákona dať do nákladov, povedzme, cestovné, vieš si tam dať ubytovanie, máš zo zákona tzv. Stravné, čiže cestovné náhrady, ktoré ti patria na každý deň podľa počtu hodín, sú tam rôzne časové rámce, nebudem o tom hovoriť detailnejšie, koľko peňazí môžeš ty si dať do nákladov, ktoré tebe prislúchajú a nemusíš nikomu dokladať, či si ich minul alebo neminul na tej služobnej ceste takto. Je to výhoda práve v tom, že v prípade, že podnikáš niekde mimo sídla tej spoločnosti, máme to overené aj s daňovými poradcami, vieš si dať veľkú časť tých peňazí do nákladov, ktoré potom môžeš vyplatiť si z firmy, či už cez účet alebo cez hotovosť. Treba ale sa vždy na to pozrieť,
čo to je za činnosť, kam chodíš, čo chodíš, za akým účelom tam chodíš, máš tam nájom, nemáš tam nájom, to je tiež dôležité riešiť. A dôležité je tiež vedieť, do akej miery to vieš obhájiť, pretože toto sú náklady, ktoré vždy to súvisí s tým, že keď ti dojde daňová kontrola, potrebuješ vedieť vyargumentovať, prečo tam mám tie náklady v tej SROčke a prečo som si na základe toho znížil daň. Čiže ak vieš vyargumentovať, že chodím na takéto služobné cesty, pretože chodím za klientmi a tým klientom potom fakturujem a tí klienti mi potom platia, tak myslím si, že každý rozumný daňový úradník, ale teda daňový kontrolór uzná, že ten náklad bol naozaj dôležitý a teda súvisel s dosahovaním príjmov, ako to hovorí zákon. Ďalšia možnosť, ktorú používajú podnikatelia, ktorá nie je úplne košer, nemalo by sa to robiť, je, že vyťahnú si hotovosť, ktorá potom je akože v pokladni tej SROčky a z toho míňajú, z toho žijú, z toho financujú svoj osobný život. Problém potom ale nastáva v takých dvoch prípadoch hlavne. Prvý, môže sa ti stať, že povyťahuješ toľko peňazí, ktoré nevieš naozaj nikde preukázať, čiže keď ti dojde daňová kontrola a spýtajú sa, no dobre, ukážte mi tých 5 000, ktoré máte v tej pokladni. No OK, ak nemáš tú rezervu, tak ťažko ich vieš preukázať, že dobre, mám ich tam a tam, hej. V tomto to môže byť dosť problém. Druhá vec je, keď napríklad ideš žiadať o úver. Mal som klienta, ktorý mal v pokladni takto povyťahovaných asi 60 000 eur. Samozrejme, tie peniaze nikde nemal fyzicky odložené, pretože tie jednoducho minul na svoj život. A teraz úverový analytik, keďže som túto prácu robil, tak prvé, čo sa spýtam sám seba, keď si pozriem takúto účtovnú závierku, podnikateľ ide žiadať o 30 000 úver a pozriem, že má 60 000 pokladní, tak sa spýtam, no a na čo potom ten úver potrebuje, keď má 60K pokladní, hej? Čiže treba si na to dávať pozor, pretože môžete to potom zablokovať možnosti získať úvery. A niekedy skresať tú hotovosť účtovne nie je úplne jednoduché. Niekedy sa to dá, niekedy treba už fakt veľmi špekulovať a hlavne, ak ten úver ako firma potrebuješ dosť rýchlo, tak môže ti to skomplikovať život. Čiže robte to s mierou. A tak, aby ste si vedeli vyargumentovať, na čo ste tú hotovosť použili, ale prečo ju máte vytiahnutú z toho účtu firemného. Čiže hovorím, je viacero možností, sú ešte aj ďalšie možnosti, o ktorých tu hovoriť nebudeme, pretože toto sú také, ktoré vie hocikto zrealizovať bez nejakého super štúdia a predpisov. Myslím si, že každý účtovník, ktorý má s tým skúsenosti, každý poradca ti vie poradiť, ako to urobiť, aby to bolo košer v rámci zákona. Ja osobne klientom neradím veci, ktoré sú mimo zákona, preto ani účtovník, ktorý by ti takéto niečo chcel poradiť a vie, že to je mimo zákona a ty to vieš, že to je mimo zákona, tak osobne by som s takým veľmi nejednal. Dôležité je samozrejme, do akého rizika chceš ísť. Toto bolo, ako z firmy dostanem peniaze. V podstate to bola posledná otázka, ktorú som chcel prejsť v rámci mojej prezentácie vlastnej. A poďme sa pozrieť na tie otázky, ktoré ste poslali vy. Budem sa snažiť všetky prejsť. Máme ich však veľa. Je ich asi 3 slajdy tých otázok, preto je možné, že ich nestihneme. Ja som sa dohodol s pánom Martovičom na tom, že otázky, ktoré ste nám poslali ešte pred začatím, zodpoviem potom na videu, ktoré k tomuto nahrám. A zvlášť ešte ako ďalšie, a to bude potom priložené k tomuto prvému. Zároveň otázky, ktoré pošlete dnes do 14:00, to znamená, ešte máte nejakých pár minút, tie zodpoviem tiež na tom videu, takže toto vám ešte dodám. Otázky, ktoré prídu neskôr, vás poprosím, keď tak písať na môj kontakt, ale len v prípade, ak naozaj máte už podnikanie, alebo v prípade, že uvažujete naozaj podnikať, aby sme sa zaoberali tými vecami, ktoré vám naozaj pomôžu k tomu, aby ste naštartovali to podnikanie, alebo aby ste mohli to podnikanie zlepšiť. Žiaľ, nemám priestor na to, aby som odpovedal otázky len tak. Hej. Veľmi rád, len nejde to proste, aby som nahrával hodiny a hodiny videí len tak. Preto vás poprosím, ak máte otázky, ktoré sú tu zodpovedané tiež, nie je potrebné ich pokladať znovu, budú na tých videách, veľmi rád vám ich dodám. Poďme sa pozrieť na to, čo sa pýtali rôzni účastníci, ktorí ste tu, dúfam, že aj tí, ktorí ste položili tie otázky, alebo aspoň hlavne tí. Aká je to možnosť vyplácania ako študent v SRO? Úprimne nerozumiem úplne, ako toto myslel ten človek, ktorý sa túto otázku spýtal, pretože myslíš to v zmysle, že ja som študent, ktorý v tej SROčke pracuje a nie som jej majiteľ, teda nie som spoločník, alebo som spoločník tej SROčky a chcem sa tam zamestnať ako študent. To sú dve úplne diametrálne veci.
Z hľadiska toho zákonníka práce máš tam možnosť mať dohodu o brigádnickej práci študenta, kde je to 200 €. V podstate je to takmer bez daní a bez odvodov. Hej? Čiže pre teba to znamená rovno tých 200 € na účet. Ako študenta pre tú SROčku to znamená, že s tým skoro žiadne ďalšie náklady nie sú. Platí sa tam nejakých, rozmýšľam, koľko to je teraz. Nie som úplne odborník na tie mzdy. Platí sa tam veľmi malý poplatok, myslím, že do toho karenčného poistenia. Takže fakt malé percento. Je to inak veľmi jednoduchý spôsob a rovnako ako študent vlastnej SROčky sa tam môžeš takýmto spôsobom zamestnať. Samozrejme, každý príjem, ktorý zarobíš mimo týchto 200 € za predpokladu, že takúto zmluvu nemáš niekde inde, samozrejme. Už sa potom dane a odvody na ňu uvalujú rovnako ako ku ktorejkoľvek mzde zo zákonníka práce, čiže či je to pracovná zmluva alebo dohoda, čiže už potom tam z toho zvyšku na 200 € sa platia dane a odvody. Čiže pokiaľ chceš, môžeš tú otázku ešte do chatu špecifikovať viac, aby som pochopil, ako si to konkrétne myslel. Ideálne, keď uvedieš konkrétny príklad, ktorý sa takto pýtaš. Čo je lepšie pri príjme 1500 alebo 2000 € v hrubom za mesiac? A teraz moja otázka je to príjem, ktorý teba sa niekto spýtal, že máš možnosť niekde pracovať a chceš to ako 1500 v hrubom ako zamestnanec na CPP, alebo či to chceš ako živnostník 1500 na faktúru. Ak je to takto, budem uvažovať o tejto možnosti. Čo je lepšie? Finančne ťa vidie lepšie tá živnosť. Hej? Čiže viacej peniazy určite dostaneš tých 1500 na účet konkrétne, dostaneš rovno celú sumu, ktorú vyfakturuješ na účet. Avšak musíš to zaplatiť odvody. Pri tom príjme 1500 €, keď máš hrubom, dostaneš na účet okolo nejakých 1100 €, ak správne počítam, v čistom ako čistú mzdu. Zvyšok vlastne odvedie za teba zamestnávateľ tvoje odvody a tvoju daň z príjmu. V rámci tej živnosti dostaneš tých 1500, zaplatíš minimálne zdravotné odvody, ak teda začínaš s podnikaním, s tou zdravotnou poisťovňou, začínaš s podnikaním ako živnostník, zaplatíš minimálne zdravotné odvody, tých 70,91 v prvom roku, pozor na to, podnikania, čiže do konca kalendárneho roka, v ktorom si založil tú živnosť, teda nahlásil tú živnosť. Avšak treba tam počítať s tým, že neskôr pri ročnom zúčtovaní, ktoré príde po daňovom priznaní za ten daný rok, ti potom zdravotná poistenia doúčtuje v rámci ročného zúčtovania tie zdravotné odvody na výšku, ktorú by si z tých 1500 € štandardne mal platiť. Čo môže predstavovať pri tých 1500 € nejakých aj možno 100 €, 120 € v rámci toho zdravotného poistenia, keď sa to prepočíta. Čiže treba určite, ak takúto sumu chceš zarábať, máš prvý rok podnikania, odporúčam si na toto zdravotné poistenie každý mesiac túto sumu plus minus odložiť, aby ťa potom neprekvapilo, že ti dojde ročné zúčtovanie a máš doplatiť nejakých 800 alebo 1000 € naraz. Hej? Takže treba už nad tým uvažovať tak, že keď túto sumu chcem zarábať, už uvažujem nad tým, koľko budem platiť odvodov v budúcnosti z tohto príjmu, nie koľko mám platiť dnes. Čo je lepšie, ešte druhá vec. Treba sa na to pozrieť aj z tej druhej optiky. Keď si všimnete tie dve korunky v tom mojom logu, každá minca má dve strany. A aj ten podnikateľ, ktorý ti napríklad ponúkne tú prácu na živnosť, keď to tak poviem, treba vedieť, ako nad tým rozmýšľa on, pretože tých 1500 € v hrubom pre neho znamená plus 35%, čiže jeho to stojí cca 2000 € len tvoja mzda, plus ako zamestnancovi ti musí dať nárok na dovolenku máš, hej, to je 4 týždne do roka, plus máš nárok na stravné, ak pracuješ v štandardnom režime, to znamená 160 hodín fondu pracovného času, čiže 4 hodiny minimálne za deň. A plus máš potom všetky výmoženosti, ktoré patria zamestnancom ako benefity, máš vlastne všetku tú BOZP, školenia, požiarna ochrana, pracovná zdravotná služba, ktoré vlastne všetko ti musí zabezpečiť zamestnávateľ a ochranné pracovné prostriedky musí zamestnávateľ zabezpečiť aj napríklad tú technickú výmožnosť, čiže napríklad počítač, ak máš na ňom pracovať. Čiže toto sú veci, ktoré treba pritom zvážiť, či v skutočnosti ako zamestnanec môže dostať tej hodnote oveľa viac, a zároveň tú firmu stojíš ako zamestnanec oveľa viac. A to znamená, ak podnikateľ uvažuje nad tým, či ti dá 1500 na faktúru, alebo ti dá 1500, tak to som to povedal na začiatku, 1500 ako hrubý príjem alebo 1500 na faktúru, treba uvažovať nad tým, že tuto on hovorí, on sa zameriava na 1500 €, ktoré ho budeš stať ako živnostník. Vyfaktúruješ mu, zaplatí ti, ďalšie nič nerieši.
túto 1500 eur stojí v skutočnosti 2000 plus dovolenka, plus nemocenská, ktorú niekedy budeš možno aj chorý cez ten rok, gastráče, strávne a tak ďalej. Čiže možno ho vidíš nejakých 2200-2300 eur na mesiac ako kompletne celkové náklady na to pracovné miesto. Takže potom je to aj v tvojom záujme začať vyjednávať voči tomuto podnikateľovi, a to som podnikateľ, čiže hovorím to aj z tej druhej strany, potrebuješ vedieť, ako nad tým uvažuje. Keď vyjednávaš, tak nie je to isté, či chceš na živnosť alebo na pracovnú zmluvu tú istú sumu. A potom potrebuješ vedieť, že koľko vlastne ho reálne stojíš a o koľko mu vieš ušetriť tým, že pôjdeš na tú živnosť, ale niečo z toho by ti mohol vlastne dať navyše. Čiže ak on ušetrí na tebe povedzme 1000 eur celkovo, alebo ušetrí na tebe 500 alebo 700 eur, tak vieš sa s ním dohodnúť, že tých 1500 na živnosť nebude 1500, ale môže byť nejaké 1800. A stále na tom získate obidvaja. Hej? Tým nevyzývam, aby ste porušovali zákonník práce a pri závislej činnosti pracovali na živnosť. Hej? Treba si tiež zvážiť, čo je aké riziko pre tú firmu, čo je aké riziko pre teba. Aby to nebolo neoprávnené podnikanie zároveň a zároveň, aby tá firma nemala z toho problém, že ťa donútila ísť na živnosť, pretože v tomto prípade skôr asi tá firma bude mať problém v tom, že je to závislá práca a napriek tomu musíš tam pracovať na živnosť, že ona ťa donútila. A je úplne jedno, že ste sa dohodli, ak by to posudzoval inšpektorát bezpečnosti práce, ale respektíve úrad práce takýmto spôsobom. Myslím si, že som sa vyjadril asi dosť jasne. Poďme ďalej, ak nejaká otázka k tomu ešte bude, pokojne hoď to do chatu. Ako je to s úverom hypotékou na priestor pre podnikanie? Výrobná hala pozemok. Hypotéka štandardne je úver na bývanie, ale existujú banky, niekoľko ich je, nepoviem ti teraz konkrétne, viem, že sú. Rozprával som sa o tom s finančným sprostredkovateľom. Sú banky, ktoré umožňujú dať hypotéku aj na priestor, ktorý bude využívaný na podnikanie, respektíve tá hypotéka je bezúčelová. Čiže ty to vieš použiť napríklad na kúpu, renováciu, rekonštrukciu nejakého priestoru na podnikanie. Čo je ale dôležité, aby banka o tom vedela a aby v tej zmluve nebolo napísané, že nesmieš ten priestor využívať na podnikanie, teda ten byt. A v skutočnosti tie banky, kým platíš, tak nikto to nerieši. Hej, je samozrejme veľa ľudí, ktorí majú na svojom byte, ktorí majú na hypotéku prihlásené sídlo spoločnosti. Ak informuješ banku, banka je s tým OK, fajn. Ak s tým banku neinformuješ, nič sa nestane, platíš ďalej, tak väčšinou to banky neriešia ako nejaké porušenie zmluvy. Dôležité pre banku je hlavne to, aby si platil tú hypotéku. Ak ju prestaneš platiť, potom si banka nájde samozrejme akýkoľvek dôvod na to, aby ti tú zmluvu vypovedala, aby ti napríklad zvýšil úrok z tej hypotéky ako riziko. Čiže áno, je to možné, treba riešiť potom konkrétny prípad, čo to vlastne znamená pre teba a ktorá banka ti to umožní. Ideálne, keď má sa financovať povedzme takáto nehnuteľnosť, tak je lepšie, aby tá banka o tom vedela. Ktoré kroky podniknúť ako prvé pri začatí podnikania ako účtovník, daňový poradca, či sa viac oplatí živnosť alebo SRO konkrétne pri tomto type? Úplne povedané, ktoré kroky treba podniknúť. Uvažujeme tu o tom, že už vieš robiť účtovníctvo. Hej? Ako daňový poradca potrebuješ samozrejme mať licenciu daňového poradcu, čiže mať skúšky na toto spravené. To je dosť dôležité, byť zapísaný v komore daňových poradcov a tak ďalej. Čiže toto je niečo, čo by som si v prvom rade overil, či mám. Ak nemám, tak aké podmienky potrebujem na to splniť, čo všetko si potrebujem naštudovať, ako sa potrebujem vzdelávať a čo na tú skúšku potrebujem, aby ma do tej komory zapísali. Čo sa týka toho začať podnikať v tejto oblasti, my sme vlastne naštartovali ako účtovná firma na začiatku. Moja mama ešte v roku 2004. Tie prvé kroky boli samozrejme o tom, že vedieť, že viem to účtovníctvo robiť, byť si v tom istý, mať ľudí, s ktorými sa viem poradiť, či nejakých hlavných iných účtovníkov, s nimi sa baviť. Nebral by som každého ako konkurenciu, pretože tí účtovníci medzi sebou si vedia veľa pomôcť. Čo sa týka toho, že či SROčko alebo živnosť. Úplne povedané, záleží od toho, akých klientov budeš mať ako tých prvých. Potrebuješ osloviť svojich známych, ktorí mohli by byť podnikatelia alebo ktorí poznajú niekoho, kto podniká. My sme začali s účtovníctvom takto, že oslovili sme ľudí, ktorí sme vedeli, že podnikajú, mali voči nám dôveru, takže tí boli ako prví naši klienti a to už
väčšinou tých účtovníkov získaš na referencie, respektíve aj účtovníci získajú väčšinou klientov na referencie. Neviem si úplne predstaviť, že by fungovalo v tomto období alebo v tejto situácii, respektíve aby vôbec účtovníctvo alebo nejaké poradenstvo fungovalo na tom, že idem na internet a kúpim si cez e-shop účtovníctvo mesačné, hej. Väčšinou je to o tom, že sú to citlivé údaje, treba sa povedať s tým účtovníkom, zistiť, či si viete sadnúť, či spolu viete spolupracovať. Či živnosť alebo SRO, úplne je to asi jedno, keď začínaš, je to lepšie živnosť, pretože trvá ti to veľmi krátko založiť, sú tam minimálne náklady na založenie tej živnosti, respektíve na ohlásenie tej živnosti, vieš to robiť sám, je to voľná živnosť ako účtovník. Na tú SROčku je to samozrejme väčšie náklady na založenie, čiže ak nevieš, ako ti to pôjde na začiatku a nemáš už XY klientov, ktorí vie, že ťa budú financovať z toho, čo ti budú platiť za služby, tak by som odporúčal naozaj začať živnosťou, ale ako účtovník a daňový poradca vieš urobiť škody, pretože proste môžeš sa pomýliť, nemusíš si všimnúť nejakú zmenu zákona, čiže ideálne sa poistiť za zodpovednosť za škody. Hej? A na to existuje poistné krytie. Ktoré kroky podniknú ako prvé pri začatí podnikania ako účtovník, daňový poradca, to sme už prešli, to som skopioval asi 2-krát. Ako je to s platením odvodov pri oboch formách podnikania v prípade, že má človek súbežne aj trvalý pracovný pomer? No, čo sa týka odvodov v rámci SROčky, ak nemáš tam žiaden pracovný pomer v tej svojej SROčke, samozrejme žiadne odvody neplatíš okrem toho minimálneho odvodu ako zdravotné poistenie, ale pokiaľ by si bol počas toho mal súbeh pracovnej zmluvy, tak neplatíš odvody ako ten spoločník SROčky. Vtedy vlastne má prednosť v rámci platenia odvodov tá tvoja pracovná zmluva niekde inde. Čiže v tomto prípade by si to mal poriešené cez toho zamestnávateľa. Čo sa týka súbežného platenia odvodov, respektíve súbehu pracovnej zmluvy a živnosti, z tej živnosti na začiatku neplatíš žiadne odvody ako zdravotné poistenie, ak by si mal už niekde normálne, že pracovnú zmluvu. Avšak potom pri ročnom zúčtovaní ti zdravotná poisťovňa na základe tvojho reálne dosiahnutého príjmu môže vyrúbiť nejaké odvody ako doplatok na tých odvodoch na základe toho, koľko si reálne mal platiť na základe toho príjmu, ktorý máš reálny. Takže záleží od toho, koľko zarábaš ako živnostník. Je lepšie založiť SRO ako živnosť z hľadiska dobrého mena voči dodávateľom, respektíve veriteľom. Úplne povedané, v dnešnej dobe nevidím veľký rozdiel, pretože na Slovensku teda, hej, pretože založiť tú živnosť a založiť SROčku nie je taký obrovský rozdiel v nákladoch. Tá SROčka sa dá reálne založiť aj bez toho, aby si tých 5 000 eur to základné imanie mal v hotovosti alebo mal niekde na účte. Dá sa to urobiť, nebudeme to uvádzať ako. Je to celkom taká shady záležitosť, ale ako dá sa to spraviť. A keď to vieš, tú hotovosť, ktorú tam vložíš do toho svojho podnikania v priebehu povedzme roka, minút na rôzne náklady, tak stále dá sa s tým pracovať, ale samozrejme nikdy to nehovor, že som ti to povedal, toto ste nepočuli. A druhá vec, nikomu nehovor, že si to takto spravil, pretože väčšinou podnikateľia vedia, že sa tak robí, štát to vie, že sa takto robí, a kým neurobíš nejaký prúser, tak akože nikto to väčšinou nerieši. Čo sa týka zahraničia, určite tá SROčka, pretože robil som pre hlavne nemecký trh úverové analýzy firiem. Na nemeckom trhu, keď chceš založiť SROčku, tam je základné imanie 25 000 eur. A v tom čase bolo naozaj potrebné ho zložiť a dokladovať, že tie peniaze máš niekde na účte, respektíve ich zložiť napríklad notárovi. A keď už niekto má 25 000 eur na založenie tej firmy, tak sa berie, že asi ten človek proste nezačal to robiť prvý deň, vie asi do čoho ide, keď tam je ochotný tie peniaze vložiť, a zároveň, že tie peniaze tam niekde sú v tej firme viazané, hej, na krytie prípadných strát alebo na krytie prípadných záväzkov, ktoré by z toho priebežného cashflow nebola tá firma schopná pokryť. Čiže tam sa to berie určite lepšie voči zahraničiu ako SROčka. Na Slovensku ja osobne nevidím veľký rozdiel medzi tým, či niekto je živnostník, bo SROčku má dôležité pre mňa, či vie robiť to, čo od neho chcem, ako môj dodávateľ, alebo či ako môj klient vie manažovať ten typ podnikania, ktorý má. Každý má svoje špecifika, čiže skôr je to o tom, nie SROčka alebo živnosť, je to skôr o tom naučiť sa, ako s každým z nich pracovať, alebo v tomto prípade, ako mám ja, vedieť využiť tú kombináciu, ktorú mi to prináša. Čiže SROčka viem tam dávať viacej nákladov, a zároveň živnosť mi umožňuje to, že viem odtiaľ rýchlo vyťahnuť peniaze na svoje vlastné živobytie
a tým vlastne touto kombináciou dokážem dosiahnuť to, že platím čo najmenšie odvody a dane a zároveň je to celé košer, je to v rámci zákona plus umožňuje mi to v tej SROčke financovať to, čo potom ako firemné potreby cez SROčku. A rozložiť ten príjem, takže je to možnosť rôzna. Čo sa týka veriteľov, úprimne ako živnostník je to voči banke jednoduchšie, ak máš nejaký majetok, pretože ručíš rovno celým svojím majetkom. V prípade, že je to SROčka, tak tam sa skúma, aký je finančný stav tej SROčky. A čo mám skúsenosti, čo som vybavoval aj úvery pre klientov, ktorí mali SROčky, čo som riešil úvery pre seba, respektíve leasing, tak pri tej SROčke chcela banka minimálne 2 uzavreté účtovné obdobia, to znamená minimálne tie 2 roky na trhu tá firma musela byť. Áno, existujú banky, ktoré dokážu dať pri dobrých výsledkoch aj napríklad za jeden rok podnikania ten úver a kontokorenty už aj po pol roku niektorí vedia dať tiež kontokorentný úver do určitej hranice samozrejme. Čiže je to skôr o tom, ako hospodáriš s tými peniazmi a s tou formou podnikania, ktorú máš, aby som to uzavrel, nie ani tak o tom, ktorú máš. A poďme ďalej. Živnosť alebo SRO je podnikaním v nákladnej doprave. Úprimne nemám klientov v nákladnej doprave, čiže je to taká špecifikum. Otázka je, čo v tej nákladnej doprave robíš. Keď len manažuješ nejakú logistiku, je to plus minus jedno, hej, pretože poskytuješ nejakú službu, ktorá nie je až také obrovské hodnote možno. Ak napríklad vozíš tovar, tak tam už je to dosť riziko. Vtedy by som ja osobne asi volil SROčku, lebo už len naložený kamión môže mať hodnotu niekoľkých 10 000, 100 000 eur podľa toho, čo prevážaš a môže mať samozrejme poistenie. Ale v každom prípade to, že ti môžu stiahnuť na majetok ako živnostníkovi celý, je podľa mňa dosť veľké riziko, hlavne ak máš nejaký dom, nehnuteľnosti a tak ďalej. Čiže vtedy sa určite oplatí skôr SROčka, kde ručíš tým vlastným imaním tej SROčky a maximálne tými peniazmi, ktoré si do nej vložil, čiže tým základným imaním 5 000 eur. Čo sa týka ďalšej otázky, využívať licenčnú zmluvu vo vlastnej firme, majiteľ a konateľ ako na oblasť programovania informačnej technológie, prípadne na správanie v prípade. Úprimne nie som expert na licenčné zmluvy, nejaké licenčné zmluvy som s klientmi riešil. V tomto viem odporúčiť kontakt na právnu kanceláriu, ktorá sa zaoberá licenčnými zmluvami, ktoré robí licenčné zmluvy pre mojich klientov. Čiže v tomto prípade túto otázku rozhodne netrúfam si riešiť, či je to OK uzavrieť licenčnú zmluvu so sebou ako vlastnou, ako osobou, ktorá poskytuje nejaké licenčné práva svoje vlastné SROčke. Hej. Čiže ospravedlňujem sa, ale toto nie je moja parketa. Čo sa týka výhod ako štátny zamestnanec, tak si vytvorí živnosť, musí odvádzať dane zo sociálnej zdravotnej poisťovne, aj keď toto za ňo robí jeho zamestnávateľ. No. Pardon. Tu treba rozlišovať, čo znamená štátny zamestnanec. Nie som úplne expert na zákon o štátnej službe, len treba rozlišovať, či je to zamestnanec štátu v zmysle, ja neviem, učiteľ na škole, ktorý môže mať živnosť a môže popri tom podnikať. Mám takýchto známych, ktorí sú učiteľia, majú popri tom živnosť alebo SROčky a normálne podnikajú bez problémov, je to úplne košer. Alebo je to zamestnanec napríklad na ministerstve, ktorý inak funguje na základe zákona o štátnej službe a čo mám známych, tak na ministerstve vnútra chlapík a nemôže byť dokonca ani štatutárnym zástupcom inej organizácie ako zamestnanec ministerstva. Hej? A nie preto, že má takúto funkciu na ministerstve nejakú, ale preto proste, že je zamestnaný na takomto štátnom orgáne podľa zákona o štátnej službe. Čiže treba si naštudovať ten zákon a hlavne pozrieť, aký typ zmluvy máš, a na základe akého zákona je tá zmluva uzavretá. Pretože ak nemôžeš byť štatutárnym zástupcom, to znamená ten, kto koná za nejakú firmu, tak reálne nevieš byť konateľom SROčky, nemôžeš byť spoločníkom SROčky, nemôžeš byť ani len štatútárom občianskeho združenia obyčajného, nemôžeš byť štatútárom neziskovej organizácie alebo nejakého neinvestičného fondu napríklad, nemôžeš byť živnostník. Čiže v tomto je to dosť oklieštené. A preto by som skôr riešil tú otázku z hľadiska toho, že čo to je konkrétne za zamestnanecký pomer, na základe akého zákon je uzavretý, aké predpisy sú interné na tej danej štátnej inštitúcii. Je vhodné založiť si v tejto dobe živnosť, keď som prišla o prácu? No, otázka je, čo chceš robiť? Máš premyslené, čo chceš robiť, v akej oblasti chceš podnikať, máš aspoň nejakú ideu o tom, ako zoženieš klientov, alebo už máš klientov, s ktorými by si chcel spolupracovať.
Čiže nie je to vyslovene o tom, že živnosť alebo SRO, to je v tomto období je to vyslovene o tom, že či mám možnosť inde zarobiť, ak nie, tak potom možno je pre niekoho jediná možnosť ísť fakt na tú živnosť, ak nájde si nejakú prácu, kde proste chce tá firma, aby si išiel na živnosť. Ja osobne nevidím až taký značný rozdiel medzi tým, že toto obdobie alebo ostatné obdobia. Dôležité je vždy, či vieš zohnať zákazky, proste zohnať tie zákazky v tomto období podľa mňa môže byť ťažšie, už len preto, že veľa firm musí byť zatvorených a tým pádom nepríjma nových dodávateľov alebo nie je ochotný kúpovať nové veci. A to isté aj, čo som si všimol za posledné týždne na spotrebiteľskom trhu, tak ľudia jednoducho prestali investovať a prestali míňať toľko peňazí do spotreby, čiže veci, ktoré nevyhnutne nepotrebujú, a prestali investovať dokonca aj do vzdelávania mnohokrát a toto spôsobuje obrovské problémy firmám proste, že sa nekupujú veci. Čiže je to potom na zvážení, že či do tej živnosti ísť, alebo ak máš možnosť byť zamestnaná a chceš tú istotu, tak radšej byť zamestnaná. Ja si myslím, že tá živnosť zamestnanie voči živnosti je veľa o tom, ani nie, že či ísť alebo neísť. Každé má svoje pozitíva, každé má svoje negatíva. Ako zamestnanec zoberie ti ten štát oveľa viac, nevieš to ovplyvniť, proste máš tú zmluvu a zamestnávateľ to musí za teba odviesť. Dostaneš menej peniazy, ako by si napríklad pri tých peniazov dohodnutých u toho zamestnávateľa dostala vyslovene na živnosť. Podstatné však je, aké sú tvoje hodnoty. Aké riziko si ochotná zniesť. Pretože v tejto dobe ísť na živnosť, ak máš klientov, s ktorými si vieš vykomunikovať podmienky, vieš sa dohodnúť na podmienkach, vieš, že ich dodržia, dôveruješ im, že ich dodržia, tak v tom prípade nevidím ako problém ísť na živnosť. Ak nie si istá, či tá firma je schopná tie podmienky dodržať, je lepšie ísť na ten zamestnanecký pomer. Môže sa z hľadiska týchto opatrení, ktoré boli prijaté vlastne pre živnostníkov a zamestnancov, zamestnávateľov ako pomoc zamestnancom, oplatiť ísť na to zamestnanie, pretože tá firma napríklad môže dostať, nie je to pravidlo, ak si podá žiadosť a spĺňa všetky podmienky, môže dostať tých 80% hrubej mzdy preplatenej. Čiže môže to byť výhodnejšie pre firmu, môže to byť výhodnejšie aj pre teba a je zase väčšia istota. Takže živnosť alebo neživnosť, živnosť versus zamestnanie je skôr o hodnotách. Vzťah k riziku a potreba istoty. V akomkoľvek období. V tomto samozrejme to riziko môže byť vyššie. Aká forma podnikania je najlepšia pre začínajúcu produkčnú spoločnosť? Teraz myslí sa tým produkčná spoločnosť asi v nejakej mediálnej oblasti? Čiže je to niečo, že produkcia filmov, audio, video, niečo v tomto zmysle, alebo produkcia hudby, postprodukcia napríklad filmov alebo nejakých videí pre marketing a podobne. Úplne povedané, dôležité je pri tom rozhodnúvaní, či živnosť alebo SRO, okrem toho, že vzťah k riziku, svoje vlastné hodnoty, čo chcem robiť, ako je rizikový ten biznis. Čiže jedná sa o veľa malých transakcií, jedná sa o nejakú obrovskú transakciu, nejaký veľký jeden obchod, z ktorého môže mať obrovské riziko. Napríklad na mojej strane môže vyplývať, že niečo nedodám včas a môžu mi vyučovať nejaké sankčné úroky alebo pokuty z tej zmluvy. O tomto sa treba vždy baviť a nad tým treba premýšľať, že čo to znamená pre mňa, aké rizika. Ak chcem eliminovať to svoje riziko, alebo teda čo najviac ho znížiť, tak potom tá SROčka môže byť vyslovene vhodná forma. Ak chcem čo najskôr naštartovať napríklad a nie je tam veľké riziko, že ja neviem, budem fakturovať to, čo reálne viem aj z nejakých úspor, keď tak použiť, keď mi buď nezaplatia, alebo keď ja niečo pokazím a nedodám tie služby alebo ten tovar včas a vyučujú mi nejaké sankcie a viem to napríklad pokryť zo svojich vlastných úspor a bez problémov, že viem potom z toho prežiť, tak potom tá živnosť ako nemusí byť vôbec problém. Čiže je dôležité definovať konkrétne, o čo sa v tej oblasti jedná, takže pokojne potom kontaktujte ma, ak máte nejaké takéto podnikanie a potrebujete konkrétne poradiť s nejakou takouto otázkou, tak ideálne potom je rovno napísať a potom môžeme prejsť na nejaké konzultácii detaily individuálne. Posledný slajd s otázkami. Táto téma by ma zaujímala z pohľadu, nejako mi to tam uskočilo, zodpovednosti za záväzky, prípadná následná exekúcia. No, teraz sú exekúcie pozastavené, ale poďme sa vrátiť do štandardného fungovania.
z hľadiska tej exekúcie reálne môžeš mať SROčka exekúcia na majetok SROčky, môže byť exekúcia na majetok teda neobmedzený toho živnostníka, čiže v tom je to väčšie riziko. Otázka je aj to, že či tá exekúcia nasleduje po nejakom nedodaní nejakej služby alebo tovaru, teda pri porušení nejakých zmluvných podmienok, respektíve pri porušení povedzme podmienok voči štátu, čiže nejakých podĺžností na zdravotných, sociálnych odvodoch, na daňových záväzkoch, alebo sú to záväzky voči tvojmu obchodnému partnerovi. Respektíve dôležitá vec je potom to, že či podá na teba niekto trestné oznámenie a môžu ti dokázať úmysel. Hej, tak dúfam, že nikto z vás tu nie je podvodník vyslovene. Tak v tom je tiež dosť dôležité, pretože napriek tomu, že môžeš mať SROčku a tá SROčka učí vlastne svojím majetkom plus ty do výšky toho základného imania, ktorý si tam vložil. Ale ak by ti niekto napríklad dokázal podvod alebo krádež alebo nejakú inú formu trestnej činnosti a dokázal by ti úmysel, tak v tom prípade je potrebné tiež uvážiť, že aký dokážu úmysel, je to trestný čin a sťahuje sa to na teba bez ohľadu na to, či máš SROčku alebo živnosť. Hej? Takže treba vždy uvažovať nad tým skôr v takomto ponímaní. Ak to je vyslovene len nejaký priestupok z hľadiska ekonomickú trestnú činnosť, tak väčšinou je to len akože alebo nejaké pochybenie, tak je to väčšinou sa to vzťahuje len na tú SROčku, respektíve na to podnikanie samotné, pri živnostníkovi samozrejme na celý majetok. Je nejaká iná výhoda v prospech SRO okrem ručenia majetkom, ak sa začalo pri nízkych obratoch maximálne do 33 000 ročne, má možno 60% uplatnenia paušálnych videov do maximálne do 20 000, áno. Odpočítateľná položka, jasné. Aby vôbec uvažovali sa začalo o SROčke vzhľadom na vyššie uvedené výhody, ktoré SRO nemá. Platenie odvodov má aj výhody a nevýhody. V každom prípade, ak SRO ušetrí na odvodoch, zaplatí túto čiastku účtovníkovi, čo v konečnom dôsledku teda neušetrí a nie je tým ani poistený, aké sú iné pohľady. No. SROčka má niekoľko výhod podľa mňa. Ten prvý je samozrejme v tých odvodoch, že viem si ja sám určiť, akú si tam mzdu v tej SROčke a popri tom, keď mám živnosť, tak môžem teoreticky si znížiť odvody na tú živnosť. Druhá vec je v tom, že mať zároveň živnosť a SROčku sa môže skoro platiť, čiže vedieť rozdeliť tie tržby, teda ten príjem na dve rôzne firmy a tým celkovo znížiť daňové základy zaťaženie odvodové. Tretia vec, v čom je taká dobrá SROčka, môže to byť, ak máš toho zahraničného klienta, že naozaj tie SROčky sú lepšie vnímané z hľadiska toho nejakého z hľadiska prestíže, povedzme. Čo sa týka napríklad toho, že či ľudia nakupujú a riešia to, či si živnostník alebo SROčka, ja to úplne neriešim, či nakupujem u živnostníka alebo SROčky. Je možné, toto neviem povedať, že či ľudia ako spotrebitelia štandardne si pozerajú, kto vlastne stojí napríklad za prevádzkovateľom nejakého e-shopu, kto je prevádzkovateľom nejakého e-shopu a či je to živnosť alebo SROčka. A ťažko povedať, čo mám skúsenosti s mojimi klientmi, ktorí majú spotrebiteľov ako klientov, ako zákazníkov. Nikto to nikdy neriešil. Hej, nikto sa nepýtal, že či mu to nevie predať SROčka namiesto živnosti alebo niečo podobné. Čo sa týka toho, že zaplatím túto čiastku účtovníkovi, neviem žiaľ, z čoho vychádzaš. Či toto ti povedal nejaký účtovník. Ja osobne si nemyslím, že zaplatíš tú čiastku účtovníkovi, pretože to účtovníctvo nemusí byť vôbec také drahé, koľko ti vie ušetriť peňazí. Úplne povedané, môj klient, ktorému nerobím účtovníctvo, robím pre neho iné služby, platí pri obrate 120 000 eur ročne za účtovníctvo 300 eur. Hej. Keby mal 120 000 obrat ako živnostník, tak úplne povedané jeho odvody budú v tisícoch, čiže tie najvyššie, ktoré môže dostať. A v tom prípade by určite za to účtovníctvo neplatilo tú čiastku, ktorú by ušetrí na odvodoch. Hej. Čo sa týka toho, treba vždy prepočítať, koľko zarábaš reálne, ako sa to dá zoptimalizovať, či je lepšie mať zároveň živnosť a zároveň SROčku, či je lepšie mať len SROčku, či je lepšie mať živnosť. Čiže treba naozaj vždy vychádzať z toho, aká to je činnosť, aká je s ňou riziko spojené, je to veľa malých transakcií, lebo aj s týmto súvisí. Tá výhoda tej živnosti môže byť nakladať aj v tom, že nemusí viesť účtovníctvo ten živnostník, čiže len dodá faktúry
spraví sa mu daňové priznanie a nemusí riešiť vyslovene účtovníctvo. Kdežto to účtovníctvo môže mu ušetriť niekedy peniaze, pretože ten účtovník aj tiež lepšie vidí, respektíve aj poradca, ak teda robí aj nejaké poradenstvo ten účtovník. Niektorí účtovníci žiaľ nerobia, to je škoda. Tak lepšie vidí do tej firmy, čo sa tam deje, vie lepšie posúdiť tie výsledky, vie lepšie interpretovať, čo to znamená pre tú firmu do budúcna, vidí lepšie napríklad, kde tá firma napríklad prepálí peniaze, kdežto pri tom živnostníkovi, keď len dodá faktúry a spraví sa mu paušálne výdavky a daňové priznanie, tak nevie, na čo tie peniaze reálne míňa. Takže ťažšie sa potom radí tomu podnikateľovi v tej živnosti. Jedna podľa mňa lepšia vec tej SROčke je to, že lepšia kontrola. Hlavne niektorí podnikatelia, čo mám skúsenosti, žiaľ aj moji klienti, sú na tom tak, že zarobí nejaké peniaze, nevie, kde ich minie, nevie, kde mu utečie, kde prepáli proste peniaze a keď nemusí každý mesiac niekde dodať doklady účtovnej kancelárii, tak ani to nesleduje toľko. Na konci roka zistí, že vlastne nič neušetril, že nemá žiadne úspory, že zrazu mu vypadne príjem, nemá z čoho žiť, respektíve nemá z čoho zaplatiť nejakú daň, nemá z čoho zaplatiť odvody, ktoré mu potom vyrúbia ako nedoplatok, lebo to nesledoval celý rok. Kdežto tá SROčka má práve tú výhodu, že donúti toho podnikateľa naozaj ideálne asi na mesačnej báze, podľa toho, koľko tých odvodov, samozrejme, koľko je tých dokladov, na mesačnej báze donúti to toho podnikateľa do toho, aby išiel a doniesol tie doklady, aby ich dal dokopy, aby sa pozrel na to, ako vlastne tá jeho firma stojí pre účtovníka a pýtajte si to, ak máte účtovníka a máte SROčku a chcete vyslovene vedieť, ako na tom stojíte, tak proste po každom mesiaci, keď účtovník zaúčtuje, samozrejme nie na ďalší deň, pretože zrejme má aj viacej klientov, ale povedzme okolo 15., 20., prípadne po 25., už keď prejdú DPH-čky, ktoré sa posielajú 25., či daňové priznanie k DPH a ďalšie výkazy k tomu, tak si pýtajte, ako tá vaša firma stojí. Pre účtovníka, keď má účtovný program, nie je to problém vytiahnuť výkazy priebežné výkazy z toho účtovného softvéru a viete si pozrieť vlastne, na čo míňate peniaze, koľko vám čo urobilo v nákladoch, koľko plus minus budete platiť dane už aj počas roka. Najhoršie je, keď to začne riešiť podnikateľ v marci, keď už sa podáva za minulý rok daňové priznanie, tak teraz už veľmi ťažko niečo zoptimalizovať. Dá sa niekedy, ale je to už taká celkom hra s číslami, respektíve niekedy to nemusí byť vôbec možné. Čiže je to skôr hlavne preto, aby sa človek donútil ako majiteľ SROčky viac nad tým uvažovať, viac riadiť finančne tú spoločnosť, tú firmu. A zároveň aj stále sa napríklad to, že klient doniesol úplne na konci roka za celý rok účtovníctvo a všetky podklady, hej. A teraz, keď účtuješ, tak proste ideš počas toho roka, máš bankové výpisy, ideš cez tie bankové výpisy postupne, účtuješ položku za položkou a zistíš zrazu, že k tomu není doklad, hen tomu není doklad, tam tomu není doklad a potom už podnikateľ nevie dojsť na to, že kde má k tomu doklady a faktúry a nevie ich nikde vyhrábať. Čiže znovu žiaľ dojde o tie náklady, pretože nemôže nimi znížiť daň, pretože ich nevie proste nájsť. A každý seriózny účtovník nezaúčtuje niečo, na čo nemá doklad. Hej? Čiže ak by som mal povedať, tie výhody sú práve pri tom vyššom obrate na tej SROčke. Môže to byť aj pri nižšom obrate. Ja som mal nižší obrat a mal som aj SROčku, aj živnosť a oplatilo sa mi to. Moje daňové zaťaženie celé bolo 44 € za rok za obidve firmy, čo je akože podľa mňa úplne strašne málo na to, aký som mal príjem, respektíve celkové výnosy aj tej SROčky. Takže dá sa to zoptimalizovať. Treba vždy ale sa pozrieť na to, aký je konkrétny prípad. Aká forma podnikania je pre freelancera vhodnejšia? Myslím si, že túto otázku sme viac menej asi zodpovedali už predtým. Freelancer, akože keď myslíš freelancerom niekoho, kto je na voľnej nohe a naháňa zákazky a raz robí tam, raz robí na jednom projekte u jedného klienta, raz na druhom projekte u druhého klienta, myslím si, že tá živnosť môže byť flexibilnejšia, pretože môže sa ti stať, že povedzme, máš zákazku, na ktorej robíš mesiac, zrazu nemáš nič a musíš tú SROčku proste financovať ďalej. Hej, tá SROčka minimálne musíš robiť účtovníctvo, to ťa stojí nejaké peniaze, musíš chodiť a riešiť tie správy na slovensko.sk, hej, kam musíš sa prihlasovať,
je okolo toho viacej byrokracie, čiže tá SROčka má zmysel, keď máš skôr stabilné zákazky, aj ako freelancer, však neznamená, že proste nemôžeš mať nejaký prestoj, hej, ak vie ti zafinancovať jeden mesiac, napríklad čo zarobíš ďalšie 2 mesiace, že môžeš si ísť niekam do Thajska, tak dajme tomu, to je úplne v pohode. Len o tú firmu ako SROčku sa musíš starať kontinuálne, ideš tú živnosť, keď ti to nejde, tak proste ju pozastavíš, hej, alebo ju zrušíš. Ak nemáš nejaké super záväzky, nedožíš nič štátu, tak môžeš kedykoľvek zrušiť, môžeš kedykoľvek ju pozastaviť na určité obdobie, čiže na 6 mesiacov minimálne. Dá sa to aj skôr samozrejme potom obnoviť. Ale myslím si, že ak nemáš vyslovene nejaké stále zákazky a robíš, že od projektu k projektu, tak tá živnosť môže byť pre teba vhodnejšia. Znovu, je to dôležité nad tým, že aké je riziko z tých zákazy, aké vyplýva a zároveň, ako som zmenil pri predchádzajúcej otázke, koľko peňazí zarábaš. Čiže vždy minimálne tieto dve veci treba posudzovať pri tom, či si vybrať živnosť SRO alebo tú kombináciu obidvoch. Aký musí byť rozsah podnikania, keď je lepšie zavrieť SRO namiesto živnosti? Ja osobne poviem, mal som prvý rok podnikania za prvý mesiac podnikania, keďže som na konci novembra založil živnosť, som vyfakturoval 2300 eur, dostal som ich na účet. Teraz múdra zdravotná poisťovňa si povedala, že pán podnikateľ sa mu darí, tak si teraz na tom zgustneme. Vyúčtovala mi zdravotné odvody 132 eur. Hej? Takže som sa okašľal sám seba tým, že som to vyfakturoval a dostal na účet ešte na konci roka za ten daný rok. Potom som 12 mesiacov zbytočne platil, mal som 12 mesiacov zbytočne platiť pri vysoké odvody, ktoré nesúviseli alebo neboli v súlade s tým, koľko som zarábal následujúci rok. A ako som to potom riešil, že v tom ďalšom roku som založil SROčku, aby som dokázal tie moje činnosti prerozdeliť a zároveň aj tú fakturáciu, ktorú fakturujem rôznym klientom, rozdeliť medzi dve firmy. Takže vtedy mne to veľmi pomohlo, lebo som mohol pozastaviť živnosť a popri tom fungovať na SROčku, ktorá medzi tým bežala. Čiže môže to byť v takomto prípade výhodné. Tá hranica, kedy to je a kedy už akože naozaj by bolo vhodné mať aj jedno, aj druhé, je okolo 1500 eur. Nepoviem ti presné číslo, treba to prepočítať. Dôležité je aj vlastne, že aké odvody máš, či máš nejaké zamestnanie niekde inde a tak ďalej. Čiže okolo toho príjmu 1500 eur v priemere na tú živnosť každý mesiac. Keď máš príjem, nemyslím teraz, že faktuješ to, čo ti naozaj dojde na účet, to je dôležité, tak vtedy sa ti oplatí, povedzme, popri tom založiť ešte aj SROčka. Lebo už ti to vie vykompenzovať, povedzme, tie zvýšené odvody, vieš tú živnosť hocikedy pozastaviť a zároveň byť stále podnikateľ a stále fakturovať. V dnešnej situácii napríklad, aká je veľká nevýhoda SROčky, že napríklad, povedzme, došlo by som o zákazky, moji klienti by mi nemali z čoho zaplatiť, čiže ja by som sa mohol dostať do druhotnej platobnej neschopnosti, ale potom ja z ničoho žiť, teraz ma nezaujíma až tak toľko, že neviem niekomu zaplatiť, hej, aj keď to je samozrejme tiež dôležité. A teraz chcel by som sa niekde zamestnať. A zásadný problém je v tom, že ak by som nenašiel prácu, neviem ísť ani na úrad práce. Pretože ako konateľ a spoločník SRO ťa nezapíše úrad práce do evidencie uchádzačov, čiže nemôžeš byť vyslovene ako nezamestnaný vedený, nemáš všetky tie výhody, ktoré s tým súvisia, neplatí za teba úrad práce, zdravotné poistenie. A je tam práve tá nevýhoda, že stále vlastne tá firma niekde drží. Čiže potrebuješ, ak už tú firmu máš, potrebuješ vedieť, že naozaj viem niekde tie peniaze zarobiť. Aj keď menej, ale potrebujem ich zarobiť. Vieš to, tá živnosť, vieš ju kedykoľvek zrušiť a prihlásiť sa na ten úrad práce pri najhoršom, keď už teda nič iné by si naozaj nezohnal. Tá SROčka tam takúto slobodu nemáš. Dá sa samozrejme tá SROčka zlikvidovať, ak nemáš žiadne záväzky. Dá sa dať do konkurzu, čo akože úprimne neodporúčam a teraz vlastne sa to ani nedá, pretože tá platnosť zákona je o konkurze a reštrukturalizácii je mierne pozmenená, respektíve je to odložené, takže asi ani do konkurzu zrejme to tak vyzerá, že ani firmu nebudeš môcť dať. Takisto aj exekúcie budú asi odložené a tak ďalej. Čiže je to dosť dôležité práve v tom, že keď už sa rozhodneš do tej SROčky ísť, je dobré vedieť, že naozaj chcem podnikať. Nie je to niečo také na skúšanie. Takže by som odporúčal fakt, že keď už vieš, že vo všeobecnosti, ak mám dať nejaké odporúčanie, tak na začiatku založ si živnosť, uvidíš, ako ti to pôjde. Keď začneš zarábať povedzme tých 1500 priemere na mesiac, tak proste založ napríklad SROčku, vieš, že chceš podnikať ďalej, tak potom už uvažuješ nad tým, že či chceš mať dve SROčky a medzi tým to nejako rozkladať, alebo či chceš mať živnosť a SRO zároveň, alebo len tú SROčku v nejakom období, keď napríklad zo živnosti vystúpajú odvody, tak ju pozastavíš a ideš len cez SROčku.
A potom tam treba špekulovať napríklad nad tým, že ako odtiaľ dostať von peniaze na svoje vlastné živobytie. Takže má každé svoje výhody, každé svoje nevýhody. Každé je to vždy o tom, že podnikanie nie je o tom, že mi to len niečo prinesie. To podnikanie má nejakú cenu, či už v rámci času, či už v rámci nejakej byrokracie, či už v rámci odvodov, nejakých nákladov, ktoré ťa to stojí. Čiže je to skôr o tom, že value for money, hej, hodnota za peniaze. Čo sa tebe oplatí, čo je pre teba dôležité. To je hlavne si zistiť na začiatku, predtým, než začneš podnikať, či už je to živnosť alebo SRO. Spýtaj sa sám seba, čo chcem robiť, prečo to chcem robiť, to je na tom najdôležitejšie asi. Prečo? Lebo to je vlastne tá motivácia, ktorej sa každý deň postavíš z postele a pôjdeš to robiť. A to je tá motivácia, prečo ja idem sem teraz bezplatne robiť prednášku, pretože verím, že vám to môže pomôcť. Hej? A rád vzdelávam ľudí, čiže aj to je dôvod, prečo keď sa ma pán Martovič oslovil, či by som urobil pre jeho študentov prednášku, alebo v rámci AZU, tak jasné, prečo nie. No tak je to dosť dôležité vedieť, prečo niečo robím, čo chcem robiť, ako dlho to chcem robiť, koľko zamýšľam, povedzme, zarobiť. Ja viem, že to ťažko určuje, ale je to minimálne z toho vieš, že toto sú moje životné náklady a toľko mi to podnikanie musí priniesť okrem tých nákladov toho podnikania samotného. Čiže je to veľmi dôležité sa rozhodnúť na základe tohto, či vôbec podnikať, a tá druhá vec, že v akej forme. Vzťah riziku, veľmi dôležitá vec. Z mojej strany som vyčerpal všetky otázky, ktoré ste mali, čiže veľmi v rýchlosti len prejdem asi poslednú vec. Neviem, či ste už počuli, možno hej. Slovenská republika, ministerstvo hospodárstva má takú agentúru, ktorá sa nazýva Slovak Business Agency. Keď sa to nazývalo Národná agentúra pre podporu malého a stredného podnikania. Čiže v podstate agentúra štátu, ktorá podporuje podnikanie. A v rámci toho existuje projekt Národné podnikateľské centrum. Tento projekt ako taký má veľa rôznych aktivít. Jedna z nich je napríklad, že rôzne semináre, školenia, organizujú workshopy, či už pre podnikateľov, pre nepodnikateľov, pre ľudí, ktorí sú záujemcovia o podnikanie. Veľmi zaujímavé témy, všetko možné tam bolo, branding, marketing, homemade, rozmýšľam, čo tam ešte bolo. Majú takú tvorivú dielňu, tzv. Creative Point, to je v Bratislave, neviem, myslím, že aj sa majú tvoriť dve dielne, v regiónoch. Ale v Bratislave viem, že je, kde si môžeš dojsť vyrobiť vizitky, môžeš si tam niečo vytlačiť na 3D tlačiarni, môžeš si niečo vyrezať laserom a tak ďalej, na rezačke. Čiže také reklamné predmety napríklad pre teba, alebo nejaký model, prototyp niečoho, takže je to veľmi tiež dobrá vec. A posledná vec, o ktorej som chcel vám povedať, čo táto agentúra poskytuje, vám ako podnikateľom, respektíve ako nepodnikateľom, neviem, v akom ste zložení, ak máte záujem podnikanie, máte niečo premyslené, alebo aspoň nejakú biznis ideu a chcete vedieť, čo to všetko môže pre vás obnášať, či je pre vás dôležitejšia SRO alebo živnosť, či máte nastaviť ten biznis plán takým alebo onakým spôsobom, tak môžete využiť v tej agentúre 10 hodín bezplatných konzultácií pre svoje podnikanie. Aj ako podnikatelia, aj ako nepodnikatelia. A teda sú ľudia, ktorí sa len zaujímajú, ešte nie sú podnikateľmi. Výhodou tohto je, že tá agentúra s vami v podstate spíše dohodu, a to isté aj so mnou, napríklad ako konzultantom, na základe ktorej vy dostanete preplatené nejakému konzultantovi, ktorého si buď vyberiete vy, alebo ktorého vám vyberie tá agentúra na základe toho, čo potrebujete. A tomu konzultantovi tá agentúra zaplatí. Čiže zo zdrojov Európskej únie, je to teda eurofondový projekt, vy môžete čerpať 10 hodín bezplatných konzultácií v akejkoľvek oblasti, ktorú k podnikaniu potrebujete. Je tam tých oblastí neskutočné množstvo, ja neviem, asi 7, plus je tam ešte kolónka iné, špecifické. Je tam marketing, je tam financie, je tam nejaké právo, legislatíva. Niektorí podnikatelia, alebo tá budúci podnikatelia cez to čerpajú konzultácie v oblasti GDPR, hej, čo je teda dnes tiež dôležitá vec. Je tam napríklad konzultácie v oblasti online podnikania, čiže ak potrebujete nejaký e-shop. Sú tam konzultácie v oblasti, povedzme, internacionalizácie, to znamená, že rozširovanie do zahraničia toho podnikania. Ak chcete vstúpiť na nejaký iný trh.
A z tohto hľadiska myslím si, že je to vynikajúca príležitosť pre vás, ak máte svoje podnikanie alebo fakt, že uvažujete už nad podnikaním, a chcete si niečo skonzultovať, chcete, aby to bolo medzi 4 očami, jeden na jedného a len o tej vašej firme sa baviť špecificky, tak v tom prípade vám to fakt odporúčam. Stránka sa nazýva npc.sk. Ak budete potrebovať a budete mať záujem, pokojne mi k tomu napíšte na kontakt, ktorý budete vidieť za chvíľu, alebo pošlite teda otázku alebo nejakú žiadosť pánovi Martovičovi, ideálne rovno mne, a na tú e-mailovú adresu. A pokojne mi napíšte, čo potrebujete, v čom by ste chceli poradiť a my vám povieme, že či vieme vám v rámci toho poradiť. My sme v tej firme dvaja ako konzultanti, obidvaja sme schválení ako konzultanti pre Solak Business Agency. Máme rôzne oblasti, ktoré pokrývame. Je to financovanie, je to trochu taká nejaká legislatíva, čiže nejaké základné podmienky o podnikaní. Máme tam soft skills, ktorému sa venujem zase ja. A máme tam ešte ďalšiu vec a to je vlastne skôr nejaké komunikačné, prezentačné zručnosti a takto. Takže čokoľvek budete potrebovať, napíšte, minimálne vám keď tak viem poradiť alebo vás odkázať na tú agentúru, kde sa to dá napríklad požiadať o tie konzultácie a agentúra vám vyberie nejakého konzultanta. Z mojej strany by to bolo všetko. Tu sú moje kontakty a mojej mamy ako dvoch spoločníkov, ako konateľov v našej firme. Naša e-mailová adresa, takže pokojne, keď budete potrebovať, mi zavolajte alebo mi napíšte e-mail. Rád vám poradím v tom, čo potrebujete vy. Ako som hovoril, ďakujem vám za vaše otázky, ktoré ste poslali dopredu. Verím, že som vám na množstvo otázok odpovedal. Dúfam, že aj dostatočne do hĺbky, koľko som vedel v rámci toho času, ktorý sme mali určený. A ak budete mať nejaké ďalšie otázky, pokojne píšte. Verím, že budú otázky, ktoré boli počas tohto webinára pokladané. Tými pán Martovič pošle. Ja, ako som hovoril, nakrútim video a do toho videa zodpoviem aj tie ďalšie otázky. Ak sa teda neopakujú, nerád by som opakoval dokola stále to isté. Už sme to niekoľkokrát riešili plus minus tie isté otázky. Čiže ty si pozrite na tomto videu konkrétnom. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť, za váš čas. Držím vám palce v podnikaní, aby vám to išlo. Keď budete potrebovať s niečím pomôcť, fakt, že SBAčka je tu, som tu ja. Rád vám pomôžem. Pán Martovič, ďakujem vám za pozvanie. Vážim si to, som rád, že som mohol prezentovať aj v rámci vášho projektu aj pre študentov a ďalších účastníkov tohto webinára. Chcem sa poďakovať ešte posledný krát. Odozdávam vám slovo. Čiže ďakujem aj ja veľmi pekne za túto 1,5 hodiny, ktorá bola skutočne vyčerpávajúca a plná informácií. Ja osobne som sa teda tiež veľmi veľa nových vecí dozvedel. Verím, že tiež boli zodpovedané všetky otázky. Ja som postupne aj zapisoval tie otázky, ktoré boli položené počas tohoto chatu, čiže nájdete následne, ako pán Markovič uvádzal, odpoveď na tieto otázky na našom YouTube kanáli alebo respektíve aj na Facebooku. Azu aktivita zvyšuje úspech. Tiež dávam do pozornosti aj najbližší webinár, ktorý sa bude konať už budúci útorok 14. apríla o 18. hodine, keď bude prezentovať známy Vedátor SK na tému Vedia si teoreticky fyzici predstaviť 10-rozmerný priestor, čiže pozývame vás aj na tento webinár, aj vás, pán Markovič, a verím, že sa ešte vidíme, možno, že aj iným spôsobom ako na webinároch, aj fyzicky na tej akademickej pôde. Ja vám ešte raz teda veľmi pekne ďakujem aj všetkým účastníkom, ktorí počúvali pozorne a boli tiež pripojení na tento webinár. Pekný deň ešte prajem. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. Majte sa.